Pochopil som. Hovoríme o naozajstnom stromčeku? Nie. Nie, on je taxikár, v aute mu visí ten voňavý. Toto je jedna z možností? Presne, kokosový. Alebo... Na druhý deň po žúre, keď strašná akcia... Ešte Newcastle Sand je pekne hnusný. Keď tak ťa bolí hlava, že počuješ pukanie bubliniek v pohári, si ráno dáš oné magnézium a sadneš do toho taxika a tam je šar... Vôňa vanilkovo-kokosového stromčeka. Ja, keby si si do cukrovej vaty sadol. A ty si povieš, ty kokso. A čo ti povieš, tak si tak čo, zo žúru? No ty len tak preliguješ slinu toto. Toto si ja nechcem ani predstaviť. Vieš, o čom hovorím. Ale si to nechcem predstaviť, lebo sme to zažili niekoľkokrát. Ja nikdy. Ja nikdy, ty si išiel peši, chápem. Ty si šoferoval. Našiel som takzvané, som išiel pešo, aby som našiel východisko. Ťa pokúšalo hodiť sa do hornádu, ja viem, pamätám si. No a čo?